Vítam vás pri hre Virtua Tennis, zahráme si gameplay, tak poďme na to. Je to zo Sega, takže je Sonic, takže ideme to zahrať. SPT World Tour, uvidíme semifinále zápasu proti Menišovi Muninovi. Tento turnaj je veľmi krátky, lebo toto je prvý diel našej kariéry, takže tešíme sa veľmi. Radšej ešte raz pocitíme. Ideme na sieť, trošku nepodarený, alebo bohužiaľ to ide do autu. Tak, nevadí. Podáva. Krása forehand. Skúsime kraťas. Možno ide. Chytí. Lobiček. Chytá. A krásny s mečom. Tento super je veľmi nepríjemný. Ale krása! Toto neviem ani ako som to dal, ale dobre. Backhand do bočiare, fantasticky. Bude to mať ťažké. Sekni. Super kraťas. Lob. A toto bude nepodarený. Krásne. Toto je ono. Ježiš, on išiel prisieť. Už som to nevedel zrušiť. Skús prehodiť. Podarený. Krása! A zhoda hneď v prvom game. Krása! Máme breakball jeden. Máme k dispozícii jeden breakball. Krása! Prepačte za tieto reklamy, toto neznášam. Ja keby som mohol, tak si ich aj zruším, ale proste nechce sa mi za to platiť. Dobre, ideme to skúsiť takto. Poďme na to. Krásny servis, ale aj krásny forehand. Krása. Skúsime môj triček teraz. Yes! Super. 2-0 na gemy. Reklama zasa. Keby jeden game nebola reklama, tak by som bol rád, lebo každý game skoro reklama. Ja by som bol rád, keby som si vypol Wi-Fi, neboli by tu reklamy. Ale proste táto hra je iba na Wi-Fi. Krása! Neuveriteľné krása. Super. No už vedel, čo idem robiť. Sorry, super, sorry. Toto bolo naozaj drze, ale ospravedlňujem sa zase. To je ono.
Ďalšia reklama. Fuj. Poďme serovať na set. Lebo v tejto hre sa hrá iba na 4 sety. Ťažký, dal mi to na ťažký backhand. Môžeme to ukameniť backhandom. Musíme... Super. Skúsime zmeniť stratégiu. Ale poďme to... Ojaj, to som nepodaril sa kraťas. Lob! Ťažké, krásne. Uvoľnili stranu a jedno. Krása. Ťažké, ale meni. Krása. Máme 3 set boli. Super, reklama, poď rýchlejšie. Ťažký kráťa starý prejde, ale meniš, ale lobík a v aute skončil. To by super mal problémy, ale na keby sa nehrá. Zasa ďalší nepodarený kraťas, meniš Munin si s tým nebude robiť problémy. Lob. Toto bude asi ďalší, ale meniš chytá. Dlhá výmena. Krása. Bude mať ťažký backhand, aj ťažký forehand. Ale Manish Mooney sa s tým vysporiada. Nabiehavý forehand, ale Luigi Monreal chytá, čo sa dá. A krásnym bodom. Reklama. Je zbytočná strata času. Nevadí, poďme na to. Krásny smeč. Krása lopta! Tak to je naprosto neuveriteľné. Ukameňuje 2-0. Reklama. Klasicky. Poďme.
Tak. Poďme ešte niekto. Nech. Nie, toto nemyslíte vážne, že mám bug. Nie. Škúrnik šopa. Mám bug. Ale nevadí, hádam to uhráme. Bude to ťažké, ale máme bug bohužiaľ na tomto tlačítku. Do protismeru lopta, ale stojí na meste. Už nemáme do protismeru smeč. Fantázia. Krásne. Krásne. Ale meni. Teraz už pomôže iba jedna metóda. Budem mať s tým skúša, ale bohužiaľ skúša to, ale krásne 3-0. Naša kariéra bude pokračovať zajtra, ale ešte si dohráme toto semifinále. Uvidíme, kedy bude druhá časť, možno zajtra, možno pozajtra, neviem, kedy sa mi to podarí natočiť. Zajtra, keby som natočil druhú časť, tak potom by som natáčal až v sobotu, možno uvidím. Ale nič sa nebojte, kľud, bude asi v sobotu, tak a v piatok, no to uvidím. Ak nebude piatok, tak bude sobotu, to vám môžem zaručiť. Krásny. 15-0. Posledný game nášho zápasu. Krásne. Krásny forehand. Nemal chybu. Ale už Muniz Meini Manerina rozhodol, ale tým nič nevyrieši. Ale krásny kráťaz, ale Muniz Meini si s tým nerobí problémy. Ale tak my sme nechťaca nechali rozpíliť, ale tak bezchybný. A prechádzame na 2 matchbally. Poďme na to. Krásne. Toto bude dlhá výmena, ale Muniz Meini nejde na sieť. Luigi Morelli vyhráva tento zápas. A tešíme sa všetci. 0-4. Prepáčte, 4-0 a 4-0. Reklama ešte nakoniec. Krásne. Poďakujeme sa fanúšikom, ktorí nás prevádzajú. Neboli tam žiadni, tak neviem komu tlieskalo. Zasa sa nám to baglo. Tak. Hádam. Piatok alebo v sobotu. Čaute ľudia, vidíme sa buď zajtra alebo pozajtra. Tak, čaute. Vidíme sa na finále World Tour Acapulco. Čaute.